Ja vás opäť zdravím. Moje meno je Helena Valachovičová, som trénerka zdravotnej telesnej výchovy a mohli sme sa už stretnúť. Dnes vám chcem povedať o rannom naštartovaní. Je to jednoduchá záležitosť, ktorú keď robievame každé ráno, ešte v posteli, tak celý deň bude o mnoho lepší, krajší. Je to také cvičenie jednoduché, naťahovacie. V prvom rade sa ponaťahujeme tak, ako keby nás niekto ťahal za ruky a nohy súčasne, čiže od seba to ide. Ležíme ešte v posteli a ďalším pokračovaním tohoto cvičenia, ktoré trvá takých 30 sekúnd, minútka, 2 minútky, podľa toho, koľko si chcete venovať času. Ďalšie pokračovanie je, keď začneme robiť pohyby prstami na nohách. Ja vám to na jednej nohe ukážem. Čiže nožička a teraz robím ohnutie prstov a protipohyb, čiže to ide k predkoleniu. Ohnem prsty a robím protipohyb, to sa ráta ako jedenkrát. Ohnem prsty a protipohyb ako jedenkrát. Čiže toto je cvik. Takýto počet cvikov urobíme 12. Sústredíme sa len na tento pohyb. Môžeme mať zavreté oči. To je vlastne všetko, to je celý cvik. A na čo nám slúži? Tak je tam napísané, že je to ranné naštartovanie. Keď si uvedomíme, že v noci je telo v pokoji, tekutiny sa menej hýbu, dochádza tam pomerne často k stuhnutiu a tento cvik napomáha na odstránenie toho ranného stuhnutia. Čiže lepší štart do dňa. Rozhýbu sa, proste prúdenie tekutín sa rozhýbe, prúdenie energií sa rozhýbe. A keď si uvedomíme, starnutie nastupuje od prstov na nohách. Tak toto je cvik, ktorý pôsobí proti starnutiu. Má takýto účinok. Takže ja vám prajem príjemné praktizovanie a teším sa na vás na budúce. Dovidenia.